Ďakujem. Otázka číslo 8 je opäť od pána poslanca Štefana Kufu a je na pána ministra vnútra Slovenskej republiky Romana Mikulca, ktorého zastupuje pán minister zdravotníctva Vladimír Lengvarský. Pán minister, koľko eur stal zásah NAKA, akcia bomboniera na rehabilitačnom oddelení v Popradskej nemocnici, kedy po zuby ozbrojení kuklači vystrašili pacientov a celú nemocnicu v Poprade? Pán minister, nech sa páči, máte 5 minút na odpoveď. Pán predsedajúci, vážený pán poslanec, dňa 20. apríla 2021 bola v rámci polcenej akcie s názvom Bylinkárka v ambulancii priestor v nemocnice Poprad na Banickej ulici 803/28 zadržaná osoba pôsobiaca v postavení primárky rehabilitačného oddelenia, ktorej bolo vznesené trestné obvinenie za pokračujúci trestný čin prijímania úplatku podľa paragrafu 329 odsek 1 trestného zákona. Zadržanie fyzickej osoby bolo zrealizované vyšetrovateľom policajného zboru za prítomnosti dvoch policajtov odboru Východ Národnej kriminálnej agentúry prezídia policajného zboru, zaradených na úseku operatívy, ktorí boli v civilnom odeve s reflexnou páskou polícia bez použitia prekrytia tváre kuklou alebo iným obdobným spôsobom, okrem ochrany tváre v intenciách opatrení súvisiacich s pandémiou COVID-19. Pri realizácii policajnej akcie nebol použitý žiadny špeciálny útvar vykonávajúci zásah pod jednotným velením, nebol to pohotovostný policajný útvar krajského riaditeľstva policajného zboru, útvar osobitného určenia prezídia policajného zboru, ani zásahová jednotka Národnej kriminálnej agentúry prezídia policajného zboru. Celkový počet zúčastnených na realizácii zabezpečenia úkonov, predvolania strán konania a účasti na výsluchoch súvisiacich úkonov bol nasledovný. Vyšetrovateľa policajného zboru 4, policajti operatívy 6 a motorizovaná pohotovostná jednotka krajského riaditeľstva policajného zboru 2 a spolu 12 osôb. Zároveň pre úplnosť dodávam, že vykonanie všetkých zaisťovacích úkonov ako aj následných procesných úkonov podľa trestného poriadku bolo realizované 20. apríla 2021 v čase od 7 do 19 hodiny. To je, išlo o výkon štandardnej štúzobnej činnosti príslušníkov policajného zboru v štandardných časových reláciách. Ďakujem, skončil som. Pán poslanec, máte doplňujúcu otázku? Zapáči. Ďakujem za slovo. Pán minister, rešpektujem to, že zastupujete svojho kolegu tu na. A to je toto, čo som hovoril tu na pred chvíľočkou pánu premiérovi. Rokovací poriadok sme zatiaľ nezrušili. Cakum prask, celá vláda tu mala byť nastúpená, okrem tých, ktorí sú ospravedlnení. To nie je tak, že majú dôležitejšie. Rokovací poriadok jasne hovorí, paragraf 139 odsek 7, celá vláda tu má byť nastúpená. Keď sme začínali hodinu otázok, boli ste tu dvaja členovia vlády. Vy ako minister a premiér. Nebudem mať bližšiu tú otázku, lebo mi nebudete vedieť odpovedať ani na ňu, ale ďakujem, že teda odpovedáte na túto otázku. Samozrejme, v tej správe, ktorú ste prečítali, nie je tu kompetentný minister, to by som mal naozaj doplňujúcu otázku, lebo bolo to inak. Primárka oddelenia rehabilitačného, pani primárka skončila 2 dní vo väzení, hrozila jej tá kolúzná väzba. Viete, ja vám to poviem takto. Za nejakú bombonieru v hodnote euro 50 a proste vyrušilo to nielen ten samotný okres Poprad, ale aj susedné okresy a ľudí, že čo sa to tu narobí ako na Slovensku. Hej, a údajne to bolo, že nejaká pani donesla pani primárke bombonieru a nejakú sviečku. Ja to viem len z ulice. Neviem to proste presne ako identifikovať, ale faktom je to, že pani primárku vyhodili z tejto nemocnice a nehovoriac už o tom, že aká povesť zlá ako proste o nej v regióne ide. Vy ako primár alebo riaditeľ nemocnice a zároveň ako minister zdravotníctva, to vám nevadilo, že takýto zásah bol voči vašej kolegyni? Zavrime si všetkých lekárov do väznic. Kto sa bude o nás starať? Vy viete... Pán minister, chcete odpovedať? Možno jednu vetu. Ja nie som vyšetrovateľ, ani ministerstvo zdravotníctva nerieši to, že či niekto je podozrivý alebo nepodozrivý z trestného činu, aká je celková situácia. Neviem sa tomu vyjadriť.